Dne 16. oktobra sa v Kultúrno-osvetovom centre v Holíči stretli seniori pri príležitosti Mesiaca seniorov. Podujatie sa konalo v priateľskej atmosfére a zúčastnilo sa na ňom množstvo dôchodcov, ktorí si prišli užiť spoločné chvíle. Dovoľte mi, aby som vás na úvod privítal na tomto slávnostnom podujatí takými slávnostnými veršami. Tešíme sa, že ste prišli. Na váš sviatok sme sa zišli. Príroda farbí listy do zlata, jeseň života strieborné lásky poráta. Poďme sa zabaviť spoločne, oslávme chvíle sviatočné. O kultúrny program sa postarali deti zo základnej umeleckej školy v Holíči, ktorých vystúpenia plné energie a nadšenia vyvolali veľký potlesk. Primátor mesta Holíč Zdenko Čambal privítal prítomných a zdôraznil, že seniorom sa treba venovať nielen v októbri, ale počas celého roka. Takže vážené dámy, páni, ešte raz veľká vďaka za to, čo ste pre mesto a pre spoločnosť urobili. Teší ma, že sa tešíte vy plnému zdraviu a určite aj záujmu svojho okolia a že sa takto budeme pri tých rôznych udalostiach, aktivitách a akciách v meste Holíč stretávať. Želám príjemné odpoludne. Ďakujem za pozornosť. Karol, každý rok, aj v tomto roku sme spomedzi jubilantov, ktorí sa dožívajú teda toho v tej najvyššej kategórii vekovej 90+, vybrali troch jubilantov, takže dovolte mi, aby som pozval sem predo mňa na podpisu a ocenenie od pána primátora pani Jarminu Valuchovú, ktorá sa v tomto roku dožíva 92 rokov. No a ďalším jubilujúcim vo veku presne 90 rokov v tomto roku je pán Antonín Domanský z Holíča. Primátor mesta sa ujal aj krásneho gesta, keď zaželal seniorom veľa zdravia a odozdal im kvety ako symbol úcty a vďaky. Po kultúrnom programe nasledovala voľná zábava pri občerstvení, kde si seniori mohli posedieť a porozprávať sa so svojimi priateľmi. Tieto stretnutia sú dôležité nielen pre posilnenie medziľudských vzťahov, ale aj pre vytvorenie príjemného prostredia, kde sa oslavuje múdrosť a životné skúsenosti našich starších spoluobčanov.